Milí priatelia, my sme teraz v závere obchodu, kde sme predali jednu krásnu romantickú chalupu tak na pol ceste medzi Košicami a Spiskovou Novou Vsi Vsou. Práve mi dopísali predávajúci aj kupujúci, ktorých tu máme pri stole a vlastne tak spolu oslavujeme záver tohto obchodu, referenciu ručne písanú, ktorú si ja zverejním na webe a teším sa z toho, lebo toto je zmysel vlastne mojej práce. A ja sa chcem opýtať pani predávajúcej, čo ste tam napísali? Či jak ste boli so mnou spokojná, povedzte. Ja som napísala, že vás treba zažiť. A to je všetko, že nemám slov. Bola to krásna spolupráca, na ktorú sa nedá zabudnúť. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujem vám veľmi pekne. A opýtame sa takisto aj pani kupujúcej a kupujúceho. No, my súhlasíme s pani predávajúcou, naozaj treba zažiť. Stačí. Pravda. OK. Tak želáme všetko najlepšie, aby ste mali v tej chalupe len tie najkrajšie chvíle. Ďakujeme. Pozdravujem pekne. Ďakujeme.